V tomto videu si ukážeme tvorbu úlohy Doplň slova. Do tohto políčka si napíšeme text, v rámci ktorého si zvolíme kľúčové slová, ktoré budú vynechané. Tieto slová označíme myškou a zvolíme si zelené tlačítko plus. Takto označené slová sa zoradia do spodného riadku a úlohou žiaka je ich presunúť na správne miesto. V tejto úlohe môžeme využiť aj tzv. Doplnkové slová. Sú to slová, ktoré nie sú správne a ktoré slúžia na otestovanie správnych vedomostí žiakov. Rovnako je možné využiť aj viacnásobné použitie slov. V tomto prípade je možné slovo využiť aj viackrát.